No, mňa zaujíma zo všetkého najviac, ako vlastne vznikla táto ramža. A aká partia to bola, ktorá ju urobila. Jednoducho takú krátku, stručnú históriu. Čo sa týka histórie, tak môžem povedať, ja osobne, teda naša partia skauti zo Žiliny, prvýkrát boli chalani v 71. roku. V 73. som bol prvák na priemyslovke, tak sme prišli sem, to bolo na jarné prázdniny. No a išli sme s krátkou z Boce, cez sedlo, no a to bolo také začiatky. No a potom v podstate každý rok sme chodili jarné prázdniny. Aj v lete sme prebehli sem. No a potom vznikla otázka v 76., že máme ale ramži, ktorá už teda neexistuje, že sú šindle už sprhnuté, že tam už zateká, tak v 77. sme malú ramžu, sme kúpili šindle v Oravskej Polohore zo sedla Čertovica, odtiaľ sme ich preniesli na sem, no a urobili sme novú strechu. To bolo také prvé, čo sme urobili. Čo sa týka tejto veľké ramže, tak to bol seník, kde teda mali uskladené seno v čase, ja neviem, keď to bolo možno to pred 100 rokmi, 70 rokmi, tak tu sme sa chodili hrávať na slepú babu ako chalani. To bolo také zaujímavé, srandovné teda. No a potom pri tej malej ramži strecha bola hotová, ale spodné brvná, tie malé dreveničky, to bola 2x3 metre, to bolo maličké, to bolo len pre baču. Takže ideme vymeniť. Tak sme vymenili. Heverom sme podvih každý rok, staré hrady sme dali preč a nahradili s novými. Takže to bolo také naše prvé začiatky stavebné. No a potom vznikla myšlienka, keďže my sme rástli, sme mocneli, no tak už nám to bolo malé, 2x3 metre, no tak sme tam hlava, nohy, na tej priečni sme spávali, ešte jedna priečna bola tak vyššie, tam bolo veľmi teplo, no a tí, čo sa nezmestili, tak išli na povalu do spacákov, my sme tam mali veľmi teplo. No a že poďme prerobiť tento seník na takú útulňu. Boli tu mladé stromky, nebolo nič vidno od chodníka, tak sme sa predierali k tomu seníku a že to prerobíme. Tak v 79. roku sme začali prerábať s tým, že dosky mali zo strojární Martin, to boli dosky z obalov strojov, ktoré chodili, to zase jeden z partie, ten scout, doktor, boli dvaja bratia, boli obidvaja doktori, no a vybavil, takže aviou sme doviezli tieto dosky do Vyšnej Boce, tam tu taká chatová, v tej dolnej chatová oblasť, tam nám sme to zložili, no a odtiaľ sme to vynašali veru také 4 dní. Tie dosky hore do sedla a zo sedla tu dole. No a tak vlastne začali. Keď už boli dosky, tieto veci, tak sme to v podstate prerábali 10 dní. Starý seník, krokvy sme dali nabok, znižili sme to, spodné brva boli už prehnité, tie sme dali preč. No a naspäť znova sme vystávali, ale s tým, že už je to súčasná podoba. Tak ako je teraz. No a krokvy, aj v podstate všetky tie dreva dookola sú pôvodné. No a to bolo ten prvý rok, v 79. To bolo prvé. Čo tu vidíme? To je datum, keď sme nabili desky 1979. Tu je napísané. A tu je 10. až, tam nevidím už to je tento, a to je 8. Čiže august. Hej. 10. až neviem koľkatého, 28. august. Hej, tak to v podstate. No a potom sme sem chodili, že už sme začali teda, ešte sme teda obili tie dosky, nabili dosky a teda zakryli terpapierom, aby teda to prežilo zimu. No a ostatné ďalšie roky sme chodili, keďže vtedy nebola purpena, tak jedine mach, travu, nabíjať do tých špárniky sme okresali a sme špárovali, teda uzatvárali špáry tej drevenice, teda tej útulne. No a takto postupne každým rokom, čo sme robili. No a už potom my sme to nazvali, že ideme na ramžu, pretože táto oblasť je ramžová, takže malá ramža bola a potom už bola
aj veľká ramža. Ešte som sa chcel opýtať, ako to bolo s tými plynármi, lebo legendy hovoria, že oni postavili, ale teraz počúvam, že v skutočnosti tu bol dávno seník, ktorý ste vy prerobili na útulňu. Tak ako to bolo s tými plynármi? Plyn sa tu ťahal v nejakom 82., 3., ja už presne neviem, ale podstata je to, že táto útulňa v tom čase, my sme ju postavili v 79. sme prerábali a už boli aj prične to všetko a nebohý švagor, ten robil u plynárov a chodil tu na gazíkom, takže keď to robili, tak ešte aj tí plynári, čo to robili, tak tu prespávali. Ale oni to nepostavili, to už... No a tak sme sa rozrastali, pretože už sme mali aj deti. No a tak naše deti už chodili s nami. Keď sme tu chodili robiť, vždy sme čosi robili, buď dvere alebo strechu, tak vždy čosi bolo. A okolo 94. roku sme boli v kontakte v tom čase s tým vedením na Pantu v Liptovskom Hradku. No a tí nás poprosili, že či by sme tam nedali šindel. Pretože oni mali šindel tam niekde v pivnici, tak sme sa dohodli, že dohodli sme si termín, že nám to tu vyvezú. No a zase sme prišli ako partia skauti a dali sme šindel. No a každým rokom vlastne chodíme robiť údržbu tejto ramže. No a v súčasnej dobe už tých našich mladých skautov, čo sme boli, už sme starí. No a v podstate patronát prebrali naše deti, mladí skauti. No a tí tam chodia. Prečo ste to volali, že Ološová banda, alebo že pôvodne sa to malo volať, že dva bíky? A čo je za tým? Aká história? No, história u dvoch bíkov. Najprv v jednej fotke máme tam takú cedulku u dvoch bíkov, pretože keď sme toto prerábali, hovorím, že to bolo 10 dní a pasli sa tu také dva mladé bíky a vždy tam prišli na noc do toho stávania, no a tam spali. Alebo teda, no a preto tak akože ešte sme rozmýšľali, že nosíte dosky a toto všetko, že tak ich zobrať, aby sme ich zapriahli, teda, no len sa nedali, vždy utiekli. Takže to bolo vtedy akože názov ako u dvoch bíkov. Už sme mali ako ramžu, to bola tá malá ramža a toto bolo akože u dvoch bíkov. No ale časom už potom sme prešli na malá ramža a veľká ramža. Ideme spať, malá ramža je obsadená, ideme na veľkú, respektíve veľká ramža je obsadená, tak sme išli na malú ramžu. Takže to bolo v podstate preto u dvoch bíkov, ale už je to veľká ramža. V súčasnej dobe, keďže tá okolo roku 2000, neviem presne takto, keď vyhorela tá malá ramža, zhorela, tak už máme len ramžu jednu. A kedy vyhorela? Okolo roku 2000, ja neviem presne, ako to, ja fakt si nepamätám, že len raz som prišiel a v ktorom roku to bolo presne, neviem. Ale okolo roku 2000, možno to bolo 98, možno tak asi. Čiže malá ramža, ale bola pôvodne teda obydlie pre Baču, ešte keď sa tu... Tak, čo sa týka tej histórie, čo nám povedala vtedy v tom čase, keď sme mali 15-18 rokov, že sme chodili z Boce vždy, nechodili sme po značke, ale mali sme takú skratku cez tú dolinu hore. Tá tetka, taká stará pani, tam vždy, keď sme išli okolo, tak sme sa pozdravili, povyprávali. Tak ona nám povedala, že v podstate tú históriu ona nám odovzdala, že tu sa pasli ovce z Boce a celoročne tu vlastne boli, sa pasli a sa tu aj bahnili. To znamená, že na jar ten Bača tu bol celý rok, býval pri nich, jemu nosili jedlo takto a aj v tom čase, keď ešte bol sír alebo tak donesli jedlo a sír a tieto výrobky znesli dole, takže takto to fungovalo tunak. A v podstate on bol pri tých ovciach, celoročne tam spával v tej malej ramži, to bolo ako jeho kolíba. No a tam povedala nám tiež tá pani, že raz keď prišli, tak mu niesli teda potraviny a počuli z diaľky, že ovce bečia, nevedeli čo ako prišli a ten Bača bol mŕtvý, tak v snehu, tak bol tvárou do snehu, tak niečo sa stalo, no zomrel, tak. A
ktorom roku, sme boli mladí, nás to nezaujímalo v tom čase, v ktorom roku to bolo. Ale tak to je vlastne tá história, že to jedno veľké stávanie, čo tam je, z toho už je len zbytky tej podsady, pár brevien, ostatné už je znité. Takže tam boli, to bola veľká stavba, jedna fotka sa zachovala. No a tam sme sa tiež ako chalani opalovali. To bolo časy úžasné. Teda. No tak jarné prázdniny školské sme tu vždy užili si. Dnes ste dávali tam vlastne taký domček na studničku a tam bolo, že OB, Ološová banda. Tak kto to bol Ološ, alebo prečo sa to tak No, tak poviem takto, vy ako skauti mali sme brata vodcu, ktorý mali oddiel, tak on, doktor Olos, takže my sme to tak zo srandy potom nazvali, že Olosová banda. No. Hej, Olosová banda. Tak potom máme aj tu, vždycky sme si tak dali aj na tej starej ranži sme si každý rok, čo sme mali, keď sme tam boli. Máme v podstate skautská lalia, to je ako náš znak, no a dátumy, kedy sme tu chodili. To bolo veľké zápisy, len to už to zhorelo. Takže ale teda celý čas sa o to staráte, chystáte drevo, aj teraz je taká akcia, vlastne pre turistov fakticky, lebo v zime už sa sem nedá prísť, už len keď niekto potrebuje tu prežiť tú zimu, tak ako to vlastne funguje? Každý rok, alebo... No v podstate takto hovorím, že aj keď bolo taký náznak v určitom čase, ale to je už dávno teda, že na pán si neprijal, aby sme sem chodili, ale je to v podstate naše dieťa, tak sem chodíme. Ale v podstate s urbárnikmi to máte dohodnuté všetko. No, urbárnici to vedia, aj tí Polesie to vie, čo je ako, takže... Je to na ich pozemkoch, takže... Je, veď oni to vedia. Je aj to, že to drevo chystáme, pre nich to je výhodnejšie, že majú nachystané, že tu ľudia nechodia, nerežú, alebo nevrúbu tu na konáre alebo a stromy a majú to nachystané. No a v podstate, to je podstata toho, že majú aj drevo, majú tú studničku, majú latrinu, všetko v podstate. Kedysi dávno, ešte predtým do začiatku sme kopali tu na odpadové jamy. To sme vždy každý rok zasypali, keď bol tento vykopali nové, tam je veľa týchto, ale už teraz už aj kontajner sme znesli dole, čo tu bol ten plechový minulý rok a každý si mal odniesť svoje. No a čo sa týka tej studničky, tak sme ten nový prístrešok neurobil, pretože tam už to bolo tak rozbité, že sa už voda nedala nabrať. No dúfajme, že to vydrží, ale v podstate každým rokom, keď sme tu, tak vždy opravujeme. Minulý rok sme šidle nejaké výmeny, čo boli tento rok, aj sme natreli, tento rok máme v podstate tú studničku, drevo a latrinu. Tak. Super, veľká vďaka.